Čau, dnes budem pre vás variť v tejto krásnej externej kuchyni. Na recept, ktorý som si pre vás dnes pripravila, budete potrebovať horné kuracie stehná vykostené, S mini okrúhlymi čeri, s kaparami, s olivami, s cesnakom, so šalviou, s bielým vínom a pripravíme si k nemu zemiaky. Je to niečo na spôsob pollo alla caciatore in bianco. Možno tento recept všetci dobre poznáte, ale ja som si ho trošku prispôsobila na moje chute. Tak ideme na to. Dáme variť naše zemiaky, olivový olej, cesnak celý, rozpučíme, pustí nám krásnu arómu, pridáme trošku čili a počkáme, kým sa nám to krásne zahreje. Prihodíme 2 listky šalvie, môžeme aj 3. Na zohriatú panvicu teraz vložíme tieto krásne vykostené kuracie horné stehná. Necháme ich trošku opiec z každej strany. Môžeme ich podliať bielým vínom. Mäso osolíme a môžeme pridať tieto nádherné mini okrúhle čeri. Nakrájame na polovice a vhodíme k mäsu. Prihodíme čierne olivy, kapary, namiešame trošku čierneho korenia. 15-20 minút takto pod pokličkou. Viem, že máme hotovo. Pozrite na to nádherné. Takže máme uvarené zemiaky, aj so šupkou. Si ich vybereme a uložíme na pečiaci papier. Každý jeden zemiak obyčajným skleneným pohárom. Trošku napučíme. Trošku. Niektoré sa nám rozpučujú viac, niektoré menej. Nevadí. Teraz zemiaky osolíme. Olivový olej na zemiaky. Môžeme trošku čierneho korenia pridať. A takto pripravené zemiaky vložíme na 10 minút pod grill do 180 až 200 stupňov vyhriatej truby. Čau. Naše rustikálne zemiaky sa nám upiekli, takže môžeme ísť servírovať. Náš recept je hotový, naservírovaný a môžeme ísť na to. Takto pripravené kuracie mäsko je úžasne šťavnaté aj vďaka týmto skvelým malým cherry paradajkám. Tak poďme na to. Krásne sa prepojili všetky chute. Buon appetito.